Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Dneska sa budeme sústrediť na to, dostať sa do Nedru, či do Endu. Vlastne aj do Nedru, po Blaze Rody. Do Endu, zabiť draka Pre a po Elitri. Áno. A Lebo potom... aby nám to sprístupnilo tu na lepší prístup pri našom ostrove, aby sme boli rýchlejšie napríklad na Ale majáku, keď počkaj. budeme. My sme ešte chceli tých dedinčanov doniesť. Fakt, no. Takže ešte plus pridávame úlohu ísť do tej dediny, dať do loďky dedinčanov, urobiť im nejakú ohľadku, pri najlepšom domček. Najlepšie, že my máme tu naspravenú loď, prístav, farmu, toto a nemáme vlastný dom, ináč aj to by sme dneska mohli spraviť. Tu ale nie je to dokončené, hej, akože takto som to urobil. A kde si? Jaj? Do majaku, takto tu. Čakaj. A tu máme žrádla. Ako chápeš, nie tomu. To je podľa osobných preferencií. Martin! Ha! Natoč to, toto sú moje stratené psi ľudia. To není možné. Tak, no ale to bude problém, keď drbne niekto do lávy, to... Dobre, dám Water Bucket Challenge. 3, 2, 1. No, nemáš vodu, ty kokot. Ty si Ježiš, si fakt skočil dolu. Nie, ja nie som čúrak. Počkaj, vieš čo, ja si idem vymeniť... Tu pič. Kde si? Ty si odo mňa utiekol. Vejtuj. Oha! Našiel som tu onu! Kde sú tí čierni? No, Kokos, čo trest. Nie. To je tam, kde sa nachádza tento vylepšenie na Netherite. Rovno teraz, či ešte stále tak? Že Máš tam máš lavu, pozor, máš tam lavu. Že máš kaprisun. Nie, Coca-Colu mám. Ty tlustoprdé. Normálne ja som... Dobre, mám 0 Pozor blokov. prasa. 0 blokov, takže ak tak som v ríti. Koho snajpnem odtiaľto? Nemáme zlaté veci na sebe. Musíme ísť, pozor, lebo... Zlato. Tebe jebe. Dobre. Teraz som skoro infarktoval a som kľudne mohol spadnúť do lavy. Počkaj, zastávame sa tu. Nič tam není. Čo to zoberiem? Tu sú. Pozri, tu sú. Tam je tiež česká, A počkaj. tu je čiernych treba dávať dole. Berlakterný. Aha. To bude pekné. Všetkých zabíjaj, všetky prasata zabíjaj. Tam je... Au! Pomoc! To je grc, ja sa tam pozerám, že to ty si ma hitol. Počkaj. No, poď, tak. Pozor! Au! Silný. Zabij ho. Podole. Ktorý ti. Nič nespraví, mám štít. Ide. Hore som to zabarikadoval. Ja utekám. Neutíkaj, spadneš do lavy. Kde je? Ja ho zajebem, kde je? Tu. Kde si? Má nastražený mežaboj a ide po mňa asi. Aha, vidím, ja ho snajpnem, počkaj. Dobre, už nie, kľud, už je. Česká. Shiftovať, hej, to pomáha. Nie, to sme neboli. Nie, určite nie. Nepomáha, ale... Počkaj, zastavím sa tu. Hej. Treba si dávať pozor, odkiaľ idú. Počkaj, dole sú. Dobre, idem, Všetko. berem. Áno! To je ono, čo chceme! Môžeme ísť do riti. Ten upgrade, ja som to zobral. Netherite. To fuck? Ale iba Pozor, strelil.
Tak teba si podám, ty hajzel. Ty píko. Odkiaľ šiel? Tam, úplne z druhého konca. On bude čakať pri moste. Ja ho mám v riti, ja ho idem dávať dole. Ty mŕtvý chlapec. Jak to, že veď som už druhýkrát trafil? No, zdochol tam, debil. Treba ty žebrak. Ty, tam sú dve čestky hneď vedľa seba, vidíš ich? Pozri. Počkaj, najskôr si to tu idem zorganizovať, ako som to mal, aby som to znovu... Vieš, ako by som to spravil? Ja sa tam takto prestávam. Ticho, to pomáha. Dobre, zabarikadujem schody, hej? Ancient má to Debris. byť- Nice. Dobre. Berám šipy. Černý tam je. Hej, však oni ti nič nespravia. On nevie. Keď tak tu dám takto. Už sa nemajú ku nám Oni ako dostať. spravia, ale keď keď uvidia, že si zobral čestku. Takže ich tam treba jebnúť. Dobre. Ešte tam je jeden, ktorého by chcelo to vybaviť. Môžem zobrať čestku? Počkaj. Oni to nemôžu vidieť, počkaj. Takto ťa zastávam, on ťa možno neuvidí. Poď. No, vylepšenie. Ber. Ty kokos. To, že boli tu na teraz dva, tak to je úplná bomba. Nice. Naspäť domkov. Konečne to má, ty kokos. S mojimi hnusnými psami ošťatlými. Gucci flip-flops. No, dobre, ako? Nepadol na... Meč, Sharpness 4, Knockback 2, Looting 3. Takže Sharpness 4 a Sharpness 4, Sharpness 5, Knockback 2, Looting 3. Toto je bol... Tam, že... Brutalista sa bude volať. Sharpness 5, Knockback 2, Looting 3. Vieš čo, Mišo? Dám ti môj ešte jeden meč, ktorý má Sharpness 3, Knockback 2. Ďakujem. Áno! To je môj starý. Yes, ďakujem ti. Kokos, normálne ja som taký laker, že mi takéto enchanty spadnú. Spadnou z nebe. Přímo. Počúvaj, aké mám enchanty. Čo som ti teraz hovoril. Krompač mám Fortune 3, Efficiency 4 a Breaking 3 Mending. Luk mám Power 4, Flame Punch 2 a Breaking 3, ty kokos. Čo ti dáva? Ty si brutalista. Mám jaký lak. Teraz s tým ani nechcem ísť do toho nedru, ale s tým sa bude dobre hlavy tých videov loviť. Dobre, Už sa ideme. chcem množiť. Počkaj, ja množím. Tak poďme už do toho negru. Buď ticho, ja množím moje lásky. Aj ty si moja láska, Kliu. Tak poďme rozmnožiť. Prídem aj si ovce, zapadneš. Dobre, poď. Som tu. Niekde. Čo je za som tu. jaskyňa? Som tu, bro. Kde? Neviem. Ale nejde. Sme vo Fortresse. Ja som ti to vravel. O, fakt. Ja som to vravel. Ja som ti to vravel. To si robíš prdel, že tu je ešte aj spawner. Čorný skeleton. Nepadla hlava. Ale hovno. Nie. To by ti dala achievement. To sa ti jak podarilo. Ja neviem. Ale ich tu je strašne veľa, to čo je? Daj to na to video, to bude najlepšie. Ty kde máš? To čo je? Dori.
Tu je ich veľa, tu je ich Koľko ich tu brutálne je tých veľa. černochov? Tu je brutálne veľa. Tu je brutálne veľa. Martin, ja zomrem. Au. Au. Koľko sme mali ornamentov? Ja som mal jeden, nie? Hlava! Nice, Máme tri. Máme vidra. Debila, 30 blaze rodov. F2? Či F... Hej, F2. Dobre, práve som skoro zažil. Tu stojí, tak ho dám. Hej, tu stojí. Ja ich idem odkopať, ja vám ríti. Mám že stack uhlia. Dokázali sme to! Máme 3 vidrohlavy. Dokázali sme to. Krásne 3 A vidrohlavy. hádajte, kto zobral tú druhú. Ja. Môžem mať darmo lootings. Ježiš, to je super. Tam ide proste iba o šťastie. Keď máš looting, tak sa to percento iba zvýši, ale musíš mať furt šťastie. Ale je dobré. Dobre, odložme tie hlavy na bezpečné miesto, do majaku by som povedal. Dobre, ideme zabiť do nedru tých... Choď ty, ja už nejdem nikde, Endermanov. ja idem byť v pokoji domova. Dobre, tak ja idem. Au! Mytiu. Žuba. Sa tam šiel schovať, lebo sa tam išiel. A Marku sa potom uvidela, že... Mišo, No, ideme tých dedinčanov ešte preniesť. no, to. Tak vieš čo, im tu začnem stavať taký domček, hej? A ty ich zatiaľ prenášaj. A teraz je otázka, že ako to urobím. Ďalší pán na hole nepozrie, už plače, už otačia hlavu, pozri. Už tu vie, čo ho čaká. Už priniesli sme ďalšieho pána na holenie, ale ten už sa po dedinke villagerov rozšírila novinka a vedia, čo ich čaká. Pozri, ale ide ako po masle. Ako už vie, kde má nastúpiť. Na aký front, na aký vlak, na akú kolaj. Kolaj číslo 8. Auschwitz. Ale nie, ešte daj, počkaj, nechcem. Takže ľudia, toto je koniec videa a môžeme sa vám pochváliť, čo sme postavili a čo sme vlastne robili celý čas. Takže, boli sme... Mišo, tu sa pozri. Takže, dneskajší progres bol, že sme boli v Nedri, našli sme Bastion, kde sme našli ten, ak sa to volá, upgrade netheriteové veci. 2 či 3 sme našli? 2. A potom sme našli Fortress, kde sme našli 40 tých blaze rodov, jeden ten smithing template a čo sme tam ešte našli? 3 videohlavy, s ktorými sme sa pochválili. Počúvajte, zabil som 22 skeletonov a z toho 2 hlavy. A druhý už hneď bola hlava. Ja som ich zabil 40 a bola mi iba jedna, to mám looting 3 na meči. No a bolo to dneska super a potom sme tu postavili taký nejaký tábor víkendový. Nie, to je škola pre dedinčanov. Hej, to je škola pre dedinčanov. V budúcom dieli ju možno ešte zmením. Pozriem si nejaký návrh na internete, že toto bol iba taký prvotný nápad, čo ma napadol, ale asi to zmením, nevyzerá to moc dobre. Škola. To si iba myslia, nech si to iba myslia. Tam je krásny výhľad na maják a tam je výhľad na loďku. Parádička. A dneska Markus dneska nemohol, takže vidíme sa s ním pri ďalšom dieli. Like and subscribe.